Neuplynul ani mesiac odtedy, ako ste sa opätovne, a tým vám chcem takto dodatočne zagratulovať, dostali opätovne za poslanca vyššieho územného celku. Takže gratulujem z tejto chvíli. Ďakujem. A zároveň ma ale tým pádom zaujíma, lebo prebehli voľby aj čo sa týka župana, teda predsedu, a skončil teda, alebo vyhral tam predseda, ktorý, no poviem to tak, že nie ste z jedného cesta, myslím vy, a on. Tak teraz ma zaujíma, ako to bude vyzerať po tej stránke spolupráci, možno nielen vašej, ale všeobecne vás, poslancov, alebo ak chcete teda len vás z vášho klubu. On a teda vy. Vaše politické zmýšľanie a jeho politické. Vaše názory a tak ďalej. No, z tých rôznych predvolebných diskusí nebol som celkom presvedčený o tom, že mnohí tí kandidáti, aj tí neúspešní, že či vôbec majú predstavu, čo musí zabezpečovať samosprávny kraj. Pretože tam som počúval rôzne teórie, kde som si hovoril, že tak títo ľudia nemajú ani poňatia o tom, čo vlastne zabezpečuje Myslíte, že aj toto je prípad tohoto predsedu nového? Hovoríme o pánovi Kotlebovi, hej, aby pre divákov. Myslím, že zo začiatku áno, tiež tak ako niekde zabíjal úplne do iných vecí, ale potom tá retorika zrejme asi keď aj na základe tých rôznych diskusí, ktoré boli tých predvolebných, tak tá jeho retorika sa začínala ako trošku meniť a zrejme asi vedel, alebo už sa dostala reálnejšie do obrazu, čo asi bude možné riešiť, takže uvidíme. Ja neviem, možno, že tento stav pokračuje a že sa dostane úplne do toho. A ja osobne si myslím, že ten čas, ktorý uplynul od týchto volieb, tak určite aj nový pán predseda využil na to, aby sa oboznamoval so všetkým, čo spadá do jeho kompetencie, teda samosprávneho kraja. A samozrejme, že ukáže čas, pretože ten výsledok určite bol prekvapením pre niekoho väčším, menším, možno, že pre neho asi najväčším. ale čas to ukáže. Jednoducho, ten mandát je legitímny. To je jednoducho tak silný mandát, ako on dostal v týchto voľbách, tak ako, neviem, ja som zachytil také reakcie, že niekto to chcel nejakým spôsobom spochybniť. Myslím si, že to nie je dobrý postoj, ten mandát, jednoducho tak sa rozhodli voliči, treba ho rešpektovať a ja budem rešpektovať takisto. To jednoducho. No, každopádne. Mňa v tejto chvíli zaujímalo len, či si vôbec viete predstaviť spoluprácu, akože či idete, alebo či doslova nejdete možno ako strana, ako smer, to tam, alebo jeho bojkotovať, alebo možno je to až príliš silné slovo, ale teda, že či teda ma zaujíma, či BBSK bude ďalšie 4 roky stagnovať kvôli nejakým vnútorným takýmto rozpolom, predseda versus poslanci, alebo vidíte to aj tak, že by sa niečo mohlo tu ďalej pohnúť, myslím, v Banskobystrickom kraji. No, čo sa týka toho, že vy ako strana Smer, ja vždy, a ja sa to snažím aj ostatným kolegom, keď už ma, poviem to ľudové, nakúria, vždy sa im snažím pripomenúť to, že ten poslanecký sľub, ktorý sa skladá, tak to nehovorí o žiadnej strane, ani nestrane, ani neviem čo. Tam sa jasne hovorí, že jednoducho bude ten mandát zastávať podľa vedomia a svedomia v prospech tých ľudí, ktorí mu túto dôveru dali. A tam sa nehovorí o žiadnej politickej strane. To znamená, že až tam budú dobré riešenia pre tých ľudí, ktorí mi dali mandát, no tak ako len preto, že je tam tento predseda, ja za to nezodvihnem ruku, to som sa v živote tak nesprával. V živote a je aj tu v meste. Mne je to úplne jedno, viete, že ja mám problém, aby som zaregistroval, ja by som si asi nespomenul, ktorý poslanec za koho kandidoval. Ako priznám sa, ja vnímam poslancov tak, ako sa snažia riešiť problémy, ako sa snažia byť osožní tým ľuďom, ktorým dali dôveru
A tak ich mám aj zaradených. Hej. Mne to neprináleží, aby som ich hodnotil, môžu ich hodnotiť len ľudia. A tak s nimi sa snažím aj komunikovať pri presadzovaní nejakých vecí tu v meste. A toto isté, pretože takto isto ja som skladal ten sľub a mne dali dôveru tie strany, ktoré mi dali v posledných voľbách, tie nejakú, ako oslovím ma, že teda, či mám s tým problém, aby som kandidoval aj za nich a s niektorými som komunikoval už predtým. Takže tako to vôbec nie je na mieste nejaké ťahanie sa, že a teraz just, hej, a ukážeme ti to. To vôbec nie, pretože by to bolo na škodu všetkých obyvateľov v tomto kraji. Ja poznám zastupiteľstva, poznám miestne, obecné, mestské, kde jednoducho, to je neskutočné, ako sa tam predvádzajú tí ľudia, neskutočné, ako zneužívajú ten mandát na svoje osobné zviditeľňovanie a niečo podobné. A vôbec ten čas, ktorý tam strávia, za to majú nejakú odmenu, nevyužívajú efektívne prospech tých ľudí a zmysle toho sľubu poslaneckého, ktorý skladal, oni ako keby zabudli nohy, zložili sa a teraz tu sedím ja. A pozrite sa, ja pokiaľ dokážem, že čo dokážem. Pokiaľ treba sa ešte vyusmievať, učesať do kamery a tak ako s takým dramatickým prejavom prednášať tie svoje názory, ktoré vlastne nič neriešia, neposúvajú veci dopredu a sú len nejakým zviditeľným a hašterným a podobne. Takže ten mandát väčšinou zneužívajú takíto ľudia a ja si myslím, že znovu sa vrátim k tomu, až tam budú dobré riešenia na samosprávnom kraji pre obyvateľov tohto volebného bodu, pretože ja zastupujem ich. Nemám s tým problém, aby som to podporil, keby to predkladal aj Luciferov, tam mne to je jedno. A tie nálady, aké sú, ja skutočne ani neviem, pretože oficiálne je zvolané na 20. zastupiteľstvo, teda ustanovujúce. Čo mňa osobne mrzí, že zatiaľ sa nehovorí o tom, že kedy by malo byť prvé pracovné zastupiteľstvo, lebo v oficiálnej pozvánke je len ustanovujúce zastupiteľstvo. Lebo zatiaľ samosprávny kraj nemá schválený rozpočet, čo si myslím, že je problém, ale zase je riešiteľný. To znamená, že čo najskôr, aby sme sa zišli, aby sme rozpočet schválili, pretože v rozpočtovom provizóriu tie záväzky, ktoré bežia, tak jednoducho sa budú musieť plniť, pretože ten samosprávny kraj má množstvo sociálnych zariadení, má množstvo stredných škôl, treba sa starať o údržbu ciest, treba zabezpečovať to, aby autobusy jazdili, takže tieto veci budú musieť byť zabezpečené. Ale ten rozpočet, prečo vnímam, že by bolo dôležité, a zastávam názor, prečo by bolo dôležité čo najskôr schváliť, pretože sú tam aj investičné zámery, ktoré sú nevyhnutné. Napríklad, keď len poviem, ja neviem, pri rekonštrukciách, pri odstraňovaní havarijných stav a podobne, ktoré bude treba s nejakými, či už vysúťaženými dodavateľmi zazmluvniť a finančne kryť, pretože ten samosprávny kraj je obrovský a takýchto vecí, ktoré momentálne ležia na stole pri rozpočtovom prvom, aj budú ležať na stole, pokiaľ nebudú schválené tie investičné výdavky na to v rozpočte, tak jednoducho ten stav nebudeme riešiť, ktorý v mnohých prípadoch je nevyhnutné riešiť. To je jedna vec. A druhá vec, no to bolo predmetom aj nejakej tej predvolebnej retoriky niektorých uchádzačov, ako bývalý predseda vyhadzuje nejaké peniaze za nejaké projekty, ja neviem koľko tisíc ako von oknom a obyvateľom a neviem čo chce s tým spraviť. Tak ja by som to upresnil, to sú peniaze, ktoré sú vyčlenené na strategické dokumenty, ktoré pokiaľ samosprávny kraj nebude mať, tak nebude môcť aktívne pripravovať na čerpanie z nového plánovacieho obdobia finančných prostriedkov zo štrukturálnych fondov 2014-2020. To je veľmi dôležité.
veľmi dôležité, pokiaľ tieto strategické dokumenty nebudú a nebude ich mať ako program hospodárskeho sociálneho rozvoja a potom aj tie jednotlivé akčné časti, tak ako tam vidím problém. Tam jednoducho našou vlastnou hlúposťou až tieto veci sa zastavia, nie tým, že či niekto bude chcieť a bude sa viesť nejaká taká politika, že za každú cenu, aby ten kraj zastal a aby tí ľudia a voliči videli. Nie, my sami sa musíme na tom dohodnúť a veľmi rýchlo aj to vedenie župy až pochopí, že toto sú strašne dôležité veci, aby ten kraj fakt nezastal, aby ten kraj išiel, pretože keď poviem, že napríklad už na dvojky, na trojky cesty, ktoré, a to sú presne tie cesty, za ktoré som sa vadila ja x krát v tomto obvode, to sú presne tie cesty, ktoré nie sú v dobrom stave, ale Európska komisia nám už odklepla. Nám už odklepla v operačnom programe, že áno, súhlasíme, aby ste na nižší stupeň infraštruktúry pripravili jednotlivé výzvy v nejakom operačnom programe, ktoré nám presne oni stanovujú a bude to stanovené v nejakých prioritných rozsiach. To znamená, že už sa vie, že bude tam veľký balík peňazí na dvojky a na trojky cesty a ten samosprávny kraj bude musieť veľmi rýchle robiť aj tieto strategické dokumenty, pretože pokiaľ vy si budete dávať žiadosť, že chcete, ja neviem, koľko miliónov na takú, rekonštruktúru na takú, tak v tom programe hospodárskeho sociálneho rozvoja presne v cestnej infraštruktúre v tej oblasti to musíte mať tam. Ten program musí byť vypracovaný, musí byť schválený zastupiteľstvom, to znamená, musí byť právoplatný a je to nevyhnutnou súčasťou tejto prílohy pri žiadaní, pretože tá Európska únia, akože oni sú veľmi opatrní na to, aby my sme nejak tak ako divne nečerpali tie, že ako kto si kde zmyslí, že a tam spravíme kúsok a tam spravíme kúsok. Oni sú veľmi opatrní, preto oni takto nastavujú pravidlá hry pri čerpaní. A to sú tie veci, ktoré my musíme veľmi rýchle riešiť, to sú investičné prostriedky, ktoré my jednoducho budeme musieť schváliť v tom rozpočte, aby sa celý ten mechanizmus urýchlil pri vypracovaní, lebo tam musíte vysúťažiť firmu, ktorá vám to bude robiť, to je zákon o verejnom obstarávaní, to znamená 1, 2, 3 mesiace. Musíme to mať najprv teda schválené v rozpočte, aby ste mohli súťažiť firmu, takže dúfam, že do mesiaca schválime nejaký rozpočet, kde budú tie peniaze, pretože v tomto návrhu rozpočtu už boli tie peniaze. Potom tento celý proces, potom to musíme schváliť a ja si myslím, že do pol roka, budúceho roka, už môže byť jednotlivé výzvy na svete. A preto je veľmi dôležité, aby sme nestratili ani chvíľku. Poviem sám za seba, my už dnes máme vybratú firmu, ktorá nám program hospodárskeho sociálneho rozvoja na toto nové volebné obdobie ide spracovávať. A my sme takí malinkí oproti samosprávnemu kraju aj tým možnostiam, čo môžeme my čerpať. Pretože ja osobne mám skúsenosti z minulého obdobia, keď sme čerpali a celkom slušne sme čerpali v Žarnovici, bolo preinvestovaných zo štrukturálnych fondov ako veľmi, veľmi zaujímavé číslo, sa to pohybuje niekde okolo 6,5 milióna eur. To chcem povedať, že my už na tom robíme, máme skúsenosti, vieme kde sme trošku meškali a potom sme to museli šturmovať, aby sme sa dostali, aby sme si urvali z tých peňazí na to, čo potrebujeme. A preto hovorím, že ja už sa snažím teraz robiť všetko preto, aby tie chybičky alebo tie naháňačky, ktoré sme mali v tom predchádzajúcom období, sme už mali pod kontrolou, aby sme cieľavedome sa približili k tomu, aby sme ešte eventuálne raz toľko z tých peňazí pre tú Žarnovicu vyhrizli v projektoch. A toto si musí uvedomiť aj nové vedenie na samosprávnom kraji. Preto hovorím, že je veľmi dôležité mať schválený ten rozpočet, pretože v rozpočtovom provizóriu uhrádzate len bežné výdavky, ktoré idú, nie tieto investičné. A ja si myslím, že určite, pokiaľ bude táto téma nadnesená možno pred zastupiteľstvom členmi klubu a mne to je úplne jedno s tými poslancami, ktorí sú teraz na novo zvolení, že či sa podpíšu pod nejaké iniciovanie
možno nejakého urýchleného prvého pracovného zastupiteľstva. Ja si myslím, že tí, ktorí vedia, o čo ide, tak to podporia túto iniciatívu a bude musieť. Možno s tým ide nový pán predseda, že možno tu teraz spraví ustanovujúce zastupiteľstvo. A hneď. Zatiaľ bola taká dohoda, že on sa ozve, pokiaľ bude stotožnený aj s tými svojimi ľuďmi, ktorých má okolo seba, s tým návrhom rozpočtu, že avizoval, že sa teda ozve, že by mohlo byť aj hneď za tým, ale zatiaľ sa neozval, tak možno aj vrátim sa k tomu, že nie je to až také dôležité, že dobre, možno, že sa rozhodlo, že teraz bude ustanovujúce a možno chce ešte nejaký týždeň, dva týždne času, možno po sviatkoch a niekedy v prvej polovici januára, že bude prvé nejaké zastupiteľstvo, ktoré by zvolal a dúfam, že s týmto hlavným bodom schválenie rozpočtu, pretože tam potom by mohlo nastať to, čo ste spomínal, aby tento kraj nejako nezačal stagnovať, aby mohol byť aktívny, pretože toto bude, ja som to aj v tých mojich nejakých letáčikoch hovoril o tom, že bude veľmi, veľmi dobrá príležitosť pre samosprávne kraje, aby sme mohli čerpať zo štrukturálnych fondov, pretože tie vyššie stupne cestnej infraštruktúry boli už vykrývané v prvom plánovacom období a dosť masívne, to sú tie diaľnice, železnice, neviem čo. A tieto nižšie stupne infraštruktúry, Slovensko malo vždy ambíciu v tomto druhom balíku väčšom, aby sa riešilo, pretože tých ciest je veľmi veľa, špeciálne v Istrickom kraji asi najviac zo všetkých krajov a v veľmi zlom stave. A to nie sú len cesty, to sú aj iné aktivity, ktoré sa budú dať vykryť v tomto novom plánovacom období. Tak preto hovorím, že čímkoľvek rozumným vyjde nové vedenie samospráva kraja a môže to slúžiť na prospekt, podporím to, pokiaľ samozrejme by tam boli veci, ktoré by som mal pocit, že by mohli škodiť, hej, alebo boli by na škodu veci, tak určite, že budem tak kritizovať bez ohľadu na to, ako som to kritizoval aj minulosti, keď bol bývalý predseda pri funkcii. Nemám s tým ja problém. Pre divákov musím na záver povedať, že nahrávame pred piatkom, teda pred ustanovujúcim zasadnutím, čiže bude už v tejto chvíli sa po ustanovujúcom zasadnutí. Diváci už budú vedieť, aký je teda výsledok po ustanovujúcom, no a samozrejme tiež pre divákov informácia, že budeme aj my teda vysielať naďalej zastupiteľstvo, teda prenosy z Banskobystrického samosprávneho kraja. Takže v tomto predvianočnom čase ja vám ďakujem za celý rok, aj za tento rozhovor, aj za iné rozhovory a šťastné a veselé. Ďakujem pekne, ja chcem poďakovať, ja sa vrátim ešte k tým voľbám. Chcem sa poďakovať skutočne všetkým ľuďom, ktorí sa zúčastnili volieb a bez ohľadu na to, koho volili. Pretože využili takúto legitímnu možnosť, ako sa vyjadriť k tomu, kam by mala smerovať táto župa Banskobystrická. Vyjadrili sa k tomu, kto by ju mal zastupovať. Ja som dostal veľmi silný mandát a teda špeciálne sa chcem poďakovať tým, ktorí ten mandát dali mne a aj za týchto podmienok ten mandát sa budem snažiť vykonávať zodpovedne v súlade s tým poslanským slovom, ktorý sa skladá a chcem im samozrejme zaželať všetkým, ktorí sa budú na toto dívať, čo budete vysielať krásne Vianoce, pekné, ničím nerušené a do nového roku hlavne dobré zdravie, spokojnosť, pohodu, šťastie. To sú dôležité veci, aby človek mohol zmysluplne prežiť tento život a snáď ten nový rok bude o trochu lepšie ako tento odchádzajúci. Takže ešte raz a ja ďakujem.